Dobrý deň. V tejto videoprezentácii by som vám rád ukázal niekoľko zaujímavých informácií. Ale skôr, ako začnem hovoriť o detailoch, rád by som vás poprosil, aby ste si prezentáciu dopozerali až do konca. Nemusíte sa báť, netrvá hodiny, len niekoľko minút. V opačnom prípade vám môže uniknúť množstvo zaujímavých informácií. Na začiatok si v duchu zodpovedzte jednoduchú otázku. Koľko denne trávite za internetom? Surfujete, pripravujete sa do školy alebo práce, chatujete na rôznych fórach, sociálnych sieťach. V priemere je v domácnosti na Slovensku denne pustený osobný počítač pripojený k internetu asi 5 hodín denne. Za pripojenie asi väčšina z nás platí, ale asi neviete, že existuje aj spôsob, ako si len tým, že ste na internete, zarobiť bez nutnosti investícií alebo extrémne namáhavej práce. Spoločnosť $20 vám ponúka skvelú možnosť. Vždy, keď ste pripojení na internet, spustí sa vám na obrazovke malá, nenápadná reklama. Spoločnosť $20 získava peniaze od firiem, ktorých reklamy sa vám zobrazujú. Väčšinu ziskov z reklám prerozdeli späť medzi užívateľov systému, teda napríklad aj mne alebo vám. Za každú minútu zobrazovania reklam získavate 1 bod. Keďže množstvo zakúpenej reklamy sa mení sa aj kurz výmeny bodov za peniaze. Momentálne sa pohybuje približne na úrovni $13 centov za 1000 bodov. Ak ste si narýchlo prepočítali vaše zisky, asi ste dospeli k naozaj malému číslu. Predsa len očakávať desiatky eur mesačne len za malú reklamu na svojom monitore je nereálne. Ak by ste mali denne pustenú reklamu v priemere 5 hodín každý deň, bolo by to mesačne asi 9000 minút. Váš mesačný zisk by bol teda približne $1,2. Minimálne stojí za zamyslenie, koľko zarábate za pripojenie teraz. Pravdepodobne absolútne nič. Takže aj $1,2 je lepšie ako nič. Ale pozor, nevypínajte prezentáciu, zisky môžu predsa len neúmerne narásť. Asi to najzaujímavejšie na spoločnosti $20 je fakt, ako si spoločnosť cení, ak jej privediete nového člena. Za každého vášho kamaráta, ktorý sa zaregistruje cez váš unikátny link, vám spoločnosť prenechá 10% jeho ziskov. Avšak nie len 10% za ľudí, ktorí sa registrujú pod vás, ale aj 10% za tých, čo sa registrujú pod ľudí pod vami, a takto to funguje až do neuveriteľnej 10. úrovne. Pre lepšiu predstavivosť si pozrite nasledujúcu schému. Ak by sa pod vás registroval kamarát, logicky by sa vaše zisky zvýšili o 10%, ktoré za neho získate. Ale skúsme počítať, čo by sa dialo, ak by ste pod seba zaregistrovali 2 kamarátov a každý z nich urobí to isté. Vo všetkých výpočtoch počítame s faktom, že každý nechá pustenú reklamu asi 5 hodín denne. Sledujte nasledovnú tabuľku. Vy sám zarobíte mesačne $1,2. Ak sa pod vás registrujú 2 kamaráti, zarobíte mesačne asi $1,44. Ak aj oni registrujú pod seba 2 kamarátov, zarobíte mesačne $1,92. Ak aj títo opäť registrujú pod seba každý 2 kamarátov, zarobíte mesačne $2,88. Ak sa bude vaša sieť rozvíjať ďalej a ďalej týmto tempom, zarobíte nakoniec mesačne vyše $246. Čo z toho plynie? Ak vy pod seba zaregistrujete 2 kamarátov, denne necháte pustenú reklamu aspoň 5 hodín a toto urobí každý pod vami, nakoniec zarobíte po prepočte približne o €170. A pre tento zisk nemusíte absolútne nič platiť, investovať, kupovať. A čo by sa dialo, ak by ste sa do toho naozaj obuli a neregistrovali len 2 kamarátov, ale cez rôzne inzertné stránky, propagáciou a podobne, našli trebárs 100 ľudí, ktorí by už ďalej registrovali vždy len po 2 aktívnych členov. Nakoniec by sa vaša mesačná odmena pohybovala na približnej úrovni 8,5 eur mesačne. Skúste sa zamyslieť. V duchu si spočítajte kamarátov a známych, ktorí by boli ochotní sa pridať. Prirátajte k tomu počet ľudí, koľkých by ste dokázali nájsť pomocou rôznych inzerátov a podobne. Zisky budú narastať spočiatku pomaly, ale kde budú o pár mesiacov, závisí len a len od vás a vašej siete. Tak čo? Chcete aj dnes nechať pustený počítač a nedostať za to ani cent? Nezabúdajte, u $20 za nič neplatíte. Registrácia aj používanie je zadarmo.
Keď vás to prestane baviť, jednoducho program odinštalujete. A keď vás to chytí, budete úspešní, môžete si príjemne zarobiť.